Hej guys, ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska sme kde inde ako v Lomkem na Route 66. Videli ste už moje video, kde vlastne tadiaľto išla kolóna rally radosti. Áno, vlastne to máte o tom viac informácií vo vlastne tom predošlom videu. No a dneska, tak vlastne, alebo už včera, tak bol vlastne zraz motoriek na Zemplínskej Širave a teraz sa odtiaľ vracajú, áno. A to znamená, že tu pôjde fakt rada motoriek, fakt že rada motoriek a my si ich odfotíme práve teraz, tak tadiaľ tu prešla taká obrovská rada a áno, vidíte, že fakt teda veľa ich tu je a oni sa vracajú z toho zrazu a pôjdu tadiaľtom, takže poďme si ich natočiť, že vraj teraz tak tu bola obrovská rada, kde išli rúžové, oranžové, modré, všelijaké, fakt veľa motoriek a natočíme si ich, takže vidíme sa tam dole. OK, takže sme tu a tam už idú, hej, sú tam nejaké harlenky, neviem čo to je, ale teda sú pekné a nejsú moderné, hej, lebo ja teda nemusím moc moderné. Áno, môj cieľ je odfotiť Hondu Goldwing, áno, najlepšie v takej tej originálnej červenej farbe, lebo je to moja najobľúbenejšia motorka, chcel by som ju vidieť naživo, ale teda, videli ste, že teraz prešli, aj predtým vlastne prešli, no a teda ja tu postojím nejakú dobu, ako momentálne tak je 10:50, to znamená, že máme ešte čas, no ale tak teda, že vraj tú najväčšiu kolónu, tak som prešvihol, že proste tadiaľ to išlo viacej než 20 motoriek, rúžové, oranžové, všetkých farieb. OK, takže ešte by som chcel dodať, že to není na Zemplínskej Širafe, ale susedia teraz povedali, že to je na Štrbe. Hej, že to je na Štrbe. To znamená, že tam bol nejaký zraz teda a teraz sa odtiaľ vracajú. A hovorím, že fakt bola tu rada viacej jak 20 motoriek, ja som to teda nevidel, lebo som kúkal Mr. Vista, mal som sluchatka a hovno som počul. Takže, no trošku problém, hej, trošku moja chyba, že som vlastne to nepočul, hej, ale tak teda určite ešte pôjdu, alebo ja teda dúfam, hej, ale že vraj tí najlepšie som teda akože premeškal, lebo tu boli fakt, že oranžové, rúžové nejaké, ja ako poviem pravdu sa do motoriek až tak nevyznám ako do aut, ale viem o tom niečo, hej, a teda napríklad viem, že BMW motorky, hej, to sú tiež, tí sa mi moc nepáčia, to sú skôr také crossové, hej, také, že rally, alebo nie také rally, ale sú také tenšie, ja mám radšej také staršie a tie také Harley Davidson a vlastne takéto. Teraz ma nebudete počuť a idú motorky! Áno, ale ide aj traktor, takže nevidím, no. Áno, ide ich fakt veľa. No a teda zatiaľ nič nejde, zatiaľ nič nevidím, takže budem si musieť počkať a teda buď vám to zrýchlím, alebo to prestrihnem na nejakú ďalšiu vlnu tých motoriek, takže teraz tu budú motorky 3, 2, 1. OK, Fido, sem poď, Fido, sem poď, pozerajte. Ej! Yeah! Yes! Wow! Shit! To bolo perfektné! OK, to bol zase perfektná vlna. Teraz ich išlo určite viacej. Ja hovorím, že potom vám teda poviem, čo to boli za motorky.
Väčšinou tam bude Harley Davidson, Yamaha Dragstar, Suzuki, Intruder, Kawasaki Vulcan alebo iné, Honda Shadow, BMW a Yamaha. Hej, keď budem editovať to, pretože teda, a poviem ich koľko bolo, lebo ja to fakt z pamäti neviem, jak vyzerajú a tak, viem, že sú to nejaké Harley Davidson, možno, že nejaké Hondy, ale poviem pravdu, mne sa páčia také tie, čo majú také, keby hrubý, ako keby hrubý ten predok. Ono to vyzerá skoro jak tá Honda Goldwing. Ja vám tu dám obrázok tej Hondy Goldwing, ktorá sa mne teda páči, no ale vlastne teraz budeme čakať. Ideme sa pri ďalšej vlny. Tu budú motorky. 3, 2, 1. A tam nám ide jackpot. To je normálne, že trojkolka. Áno, pozerajte na to. Takéto som, poviem pravdu, ešte nevidel. Je to teda trojkolka. A počúvajte mi, takto. Chcel by som vám ešte poďakovať za prvé všetkým, čo odoberajú. A tí, čo nemáte odber, prosím, dajte ho odber, pretože ja teraz dosť spadám, pretože mi za prvé ľudia z nejakého dôvodu rušia odbery, proste neviem, či to mne robia dobrý deň alebo niečo také, tak proste sa mi rušia odbery, nemám zliadnutia a sme v takej kríze, dostávam žlté dolary, videá sú blokované v Rusku a Bielorusku z nejakého dôvodu a teda chcel by som vás poprosiť, keby ste mi dali odber, veľmi by ste mi s tým pomohli z toho dôvodu, že ja chcem začať profesionálnu kariéru, áno, youtubera. Je to nie to, čím sa chcem živiť, ale zabáva ma to a idú ďalšie motorky, takže už keď tu melem o týchto blbostiach, tak vám rovno ukážem motorky a toto je konkrétne nejaká pekná hej, ale nechcem mi nejak zameriavať. OK, asi si to dám takto na tú čiarku a teda čakáme ďalej na motorky. Toto video musí mať aspoň 5 minút, aj 8, pretože potom mi to dá ako short. Ako nechápem prečo, taktiež aj hento predošlé video som musel nechať asi 8 minút zapnutú pesničku, aby mi to dalo ako video, takže dúfam, že pôjde dosť motoriek na to, aby som mal full video, takže vidíme sa pri ďalšej vlne. A už tam vidím nejaké motorky. Ja som sa teraz bál, že už to bolo všetko, že už ich tu viacej nebude. Viete, koľko bolo na tom zrase motoriek? Približne okolo 12 000. Takže typujem, že polovica z nich pôjde dadiaľ. Toto znamená, že ja som odfotil 100. Viete si predstaviť, koľko je 12 000 oproti 100? To je niečo neuveriteľné, takže vy sa máte na čo tešiť, toto video má už 9 minút, takže ja som v prdeli, ale vy budete mať aspoň zábavu, teda keď sa vám to bude chcieť kúkať samozrejme, no ale teda vidíme sa pri ďalšej vlne. Tí ľudia sú tak štipní niekedy. Žiadna vlna neprichádza a ja už tu čakám asi 30 minút, takže idem zajmuť môj druhý plán B, že pôjdem tam a proste si tam sadnem, lebo fakt je to dosť také náročné stať tam a čakať, takže vidíme sa hore. Come on, reálne nič nejde, asi po obede pôjde viacej, takže ozvem sa po obede. OK guys, takže pre predstavu čakám tu už približne 30 minút a videl som, skúsim si typnúť, koľko motoriek som videl. Že 20? Nie, 15? Nie, 10? Nie, videl som ich presne 0 motoriek. Takže pravdepodobne už sa vraciať nebudú z toho dôvodu, že to boli asi všetci, ale neviem, že z 12 000 proste 50 odišlo týmto smerom. Road 6000, toto je tá hlavná cesta. A proste budeme už len čakať, možno, že sa nám ešte zadarí, ale pochybujem, takže vidíme sa pri ďalšej vlne. OK guys, takže teda prešli už
také 3 hodiny od vtedy, čo sme sa naposledy videli. A videl som stále 0 motoriek, možno, že tak 5, ale to boli vlastne, že oddelenie, hej, že neboli spolu. To znamená, že to by bolo pre toto video asi všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo a fakt, prosím, dajte mi odber a like a zdviditeľnite toto video, keď máte mobil, lebo teraz som vo veľkej kríze a keď tú krízu neprekonáme, tak budem musieť skončiť s kanálom alebo niečo podobné, takže prosím. A ja fakt nechcem prosiť odbery, ale teraz musím, takže bol by som rád, keby ste mi ho dali a my sa vidíme pri ďalšom videu. She don't wanna strip no more, don't wanna hit that pole.